žena je čisté zlo. Takto zdierať ľudí. Mali by sme ju nahlásiť na tú advokátsku komoru. Alebo čo to je? Mami, maminka. Nemôžeme ju nikde nahlásiť, pretože sme jej dali úplatok. Dáme si radšej za jeden na nervy. Dobre? Tak. Dobre, veď nebudem sa rozčulovať. Každému sa všetko vráti. Božie mlyny melú pomaly, ale pre každého. Na zdravie. Trafili ju blesk. Koho? Sudkyňu. Tú sudkyňu, ktorá mala oslobodiť našu Ivanku. Je po nej. No tak zaplatím, dobre? Aj za Jula. No, počkaj, čo ste vy mali? Vy ste mali... Dve kávy. Dva panáky. Fúha. A ty čo? Teba už ani v pekle nechceli najnovšie? Čo sa stalo? Ja som menil som gumu. A potom som išiel odložiť náradie a Judy... Počkaj, aká guma, aká Judita, čo? Čak tá ženská, čo je meni pneumatiku, nie? Jaj. Čo spravila? Okradla ťa? Ublížila ti? Ona zatiaľ... Blesk. No, to hej, dneska to riadne bije, takáto búrka na jar. Dúfam, že ťa neznásilnila. Volajte záchranku. Chalani, zavolajte, bude treba oživovať. Ale koho? Ju, lebo ona je mŕtva. Čože? Je mŕtva. Ja fakt netuším, o čom je mŕtva. Chalani, volajte záchranku, alebo vieš čo, radšej zavolaj pohrebnú službu. Jo. Dobre, ja sa držím. Kriste, držím sa. Tak ja zavolám, tak počkaj. Volaj. Chcel som jej vziať ten kufrík s peniazmi. A myslíte si, že mi ich tá mŕtva dá? Čo držalo jak v tých pazúroch, jak hluchy dvere. Bože, mama, ty si ho naozaj prekliala. Neprekliala ja som iba povedala, že bodaj by ju šlak. To som ju prekliala? A teraz čo? Však tá sudkyňa mala prepustiť Zorku a Ivanku a je po nej Anciáša jeho. Musíme vymyslieť nový plán. A čo chceš vymýšľať, Petruška? Čo? Však dostaneme nového sudcu, ktorého bude treba znovu podplatiť. Ale z čoho? My sme naozaj banda kriminálnikov. Iba rozmýšľame, koho kedy podplatiť. A bol pri nej ešte niekto iný okrem Jula? Ale nie, iba Julo. Nevideli ťa? Ale nie, nevideli, však všetci boli zalezení doma kvôli tej búrke. Dobre, takže to znamená, že tie peniaze môžu byť ešte stále tam, hej? A určite ich zobral Julo. A možno, že nie. Veď si povedal, že si ho videla, že bol z toho v šoku. Idem sa tam pozrieť. Idem s tebou. Ja som ju prekliala. Teraz sa kvôli mne moje decko a mama nedostanú spas. Mami. Ty nie si žiadna bosorka. Ale som. Nie, nemôžeš nikoho len tak prekliať. Mala proste smolu.